Záver cirkevného liturgického roka patrí oslave Krista Kráľa. Je zaujímavé, že tento sviatok je pomerne mladý. Vznikol až začiatkom 20. storočia, práve v čase, keď zanikla väčšina monarchií, zrušili sa kráľovstva. Môže to vyzerať, ako keby ustanovenie tohto sviatku bolo nejakou nostalgiou za zanikajúcimi kráľovstvami, feudálnym systémom, ktorý tu dovtedy bol. Ale nie je to tak, práve skôr naopak. Je to také upozornenie na to, že hoci svetské kráľovstvá zanikajú, je tu iné kráľovstvo, Božie kráľovstvo, ktoré Boh Otec dal svojmu synovi. A teda Kristus je našim kráľom. Kráľom celého sveta, nielen nejakých pozemských kráľovstiev. Ježišovo kráľovstvo je mesiášske kráľovstvo. S touto myšlienkou mesiášskeho kráľovstva sa stretávame už pri proroctvách úplne na začiatku. Keď patriarcha Jakub požehnával svojich synov, tak svojmu 4. synovi Júdovi povedal, že nebude odňaté žezlo od Júdu, kým nepríde ten, ktorému žezlo patrí, ktorého budú poslúchať národy. To je Mesiáš. Avšak v nasledujúcich obdobiach neexistovalo júdske kráľovstvo, hoci teda bol tu takýto prísľub. Aj neskôr, keď už Izraeliti zaujali svoju zem a videli, ako okolité národy majú svojich kráľov, žiadali od proroka Samuela, aby im ustanovil kráľa. On to však odmieta s tým, že ich kráľom má byť Boh. Oni však napriek tomu žiadajú si kráľa a Boh hovorí Samuelovi, aby im teda ustanovil kráľa tak, ako majú aj iní ľudia. Prvým kráľom bol Šaul, ktorý bol z kmeňa Benjamínovho a on sa teda svojej kráľovskej úlohe spreneveril. Preto im Boh cez Samuela ustanovil druhého kráľa, Dávida. A Dávid už bol z Judovho kmeňa. A Dávid potom dostáva prísľub, že jeho potomok bude kráľom na veky. Prísľub kráľa, ktorý bude jeho potomkom, bol v prvom období vnímaný ako prísľub Šalamúnovho kráľovstva. Ale neskôr ľudia začali chápať, že tento prísľub je vlastne ďalším mesiášským prísľubom. Avšak ani judské kráľovstvo netrvalo stále. Časom zaniklo. Neskôr, keď sa Izraeliti vzbúrili proti sýrskej seleukovskej nadvláde, tak si vytvorili znovu kráľovstvo, ale zaujímavé, že kráľmi neboli potomkovia kráľa Dávida, ani príslušníci Judovho kmeňa, ale boli to potomkovia Machabejcov a teda boli vlastne z kmeňa Leviho. Tento kráľovský rod Hasmoneovcov vládol až do kráľa Herodesa. Herodes nebol z kráľovského rodu, dokonca nebol ani Žid. Bol to Idumejec, ktorý sa priženil do tohto židovského kráľovského rodu a získal si priazeň Rimanov. Postupne vyvraždil celý kráľovský rod a takto si zabezpečil svoju vládu. Keď napokon zomrel, Rímania začlenili judské kráľovstvo do Rímskej ríše. Stalo sa súčasťou sýrskej provincie a územie rozdelili na tetrarchie, štvorvladárstva, ktoré rozdelili medzi tých Herodesových synov, ktorí prežili jeho krutovládu a jeho vraždenie aj najbližších príbuzných. Zanik judského kráľovstva bol intenzívnou myšlienkou pre Židov, že keď príde Mesiáš, tak on obnoví toto zaniknuté kráľovstvo. Preto aj keď Pán Ježiš prichádzal do Jeruzalema, tak mnohí si mysleli, že práve tam on ako Mesiáš sa ujme kráľovstva
a nastolí vládu Izraela. A preto aj Pán Ježiš pri tejto príležitosti hovorí, že v Jeruzaleme bude odmietnutý, že tam bude trpieť a bude zabitý. Pri tejto príležitosti povedal aj podobenstvo o 10 mínach, ktoré Pán zveril svojim sluhom, keď išiel prevziať kráľovstvo. Tam sa tedy spomína, že tí, ktorí ho nechceli za kráľa, poslali za ním posolstvo, že ho nechcú. Ale on, keď prevzal kráľovstvo a vrátil sa, tak sa kruto vysporiadal s tými, ktorí ho odmietli. Toto nie je podobenstvo, ktoré by bolo len vymysleným príbehom. To sa práve vtedy udialo. Keď zomrel Herodes Veľký, tak jeho syn Archelaus išiel do Ríma, aby si tam získal od Rimanov kráľovstvo po svojom otcovi. Židia ho nechceli za kráľa a preto poslali poslov k cisárovi. Rímania to vyriešili svojským spôsobom. Archelausovi síce udelili titul kráľa, ale stal sa vlastne len miestodržiteľom v judskej tetrarchii. Keď sa Archelaus vrátil naspäť do Jeruzalema, tak sa kruto vysporiadal s tými, ktorí ho za kráľa nechceli. Ale dlho si svoj titul neužil, pretože po niekoľkých rokoch jeho krutovlády ho Rímania odvolali, poslali ho do vyhnanstva a v Júdsku ustanovili rímskeho miestodržiteľa, prefekta, neskôr prokurátora. Ľudia teda intenzívne očakávali, že príde Mesiáš a ten sa stane skutočným vládcom Izraela, zvrhne rímsku nadvládu a nastolí Božie kráľovstvo na zemi. Preto aj ešte po zmrtvých staní sa apoštoli pýtajú Pána Ježiša: už teraz obnovíš kráľovstvo Izraela? Pán Ježiš však jasne hovoril, že jeho kráľovstvo je inakšie. Aj Pilát, keď sa ho pýtal: si kráľ Izraela? Ježiš odpovedal: moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný do rúk Židov. Ježišovo kráľovstvo je iné kráľovstvo. On je král, ale nie takýto svetský ľudský král. Spomeňme si aj na udalosť, keď Pán Ježiš zázračne nasytil ľudí 5 chlebami a 2 rybami. Oni vtedy ho chceli chytiť, zmocniť sa ho, na silu ustanoviť ho za kráľa, aby ten, ktorý má tú moc, že rozmnožil chlieb a ryby, prejavil túto moc aj po tej politickej stránke. Ale Ježiš sa vtedy spomedzi nich vytratil. Jednoducho im zmizol, hľadali ho a už ho nenašli. Našli ho v Kafarnaumskej synagóge na druhý deň a s nadšením znovu pripomínajú ten prejav jeho mesiášskej moci z predošlého dňa. Ale Ježiš im jasne hovorí, že nie o toto sa majú zaujímať, ale o to, aby plnili Božiu vôľu. A je teda hovorí o tom, že on je ten pravý chlieb, ktorý zostupuje z neba, že on dá svoje telo za život sveta, ale len ten, kto bude jesť jeho telo a piť jeho krv, ten bude mať v sebe večný život. A toto už sa im nepáčilo. Oni chceli Mesiáša iného. Chceli Mesiáša kráľa. A nie takého, čo obetuje svoj život, čo dá svoje telo za život sveta. Toto sa im nepáčilo a hovorili: tvrdá je to reč, kto to má počúvať? A odchádzali preč, sklamaní. Ježiš schladil ich fanatizmus a preto odchádzajú sklamaní preč. Ježiš Kristus nepotrebuje ku svojej vláde to, aby ho niekto chytil a podľa svojich vlastných predstav ako nejakého panáčika posadil na trón. On už svoj trón má. Je ním kríž, na ktorom zomrel. A keď stal z mŕtvych a vystúpil do neba, zasadol po pravici Otca. A odtiaľ príde v sláve súdiť živých i mŕtvych, ako hovoríme aj vo vyznaní viery. Ježišovo kráľovstvo je kráľovstvo nie svetské, nie pozemské,
nie je to kráľovstvo tohto sveta. Keď Pán Ježiš hovorí o nebeskom kráľovstve alebo o Božom kráľovstve, môžeme si všimnúť, že on nehovorí o nejakom pozemskom kráľovstve, ale nehovorí ani o živote po smrti. Tie podobenstva o kráľovstve, keď ho pripodobňuje k rybárskej sieti, keď ho pripodobňuje horčičnému zrnku, či k pokladu ukrytému v poli, alebo ku kvasu, ktorý žena miesi s múkou a vytvorí cesto. Tieto podobenstva jasne hovoria o Božom kráľovstve tu na tejto zemi, ale nie svetskom kráľovstve. Tým kráľovstvom je vlastne cirkev. Tým kráľovstvom sme my. Toto je to kráľovstvo, ktoré Pán Ježiš založil, keď hovorí, Božie kráľovstvo je medzi vami. Hovorí, prídu mnohí a budú v mojom mene hovoriť, tu je alebo tamto je, nechoďte za nimi, neverte im. Varuje nás pred falošnými prorokmi. V minulosti boli aj pokusy ustanoviť Božie kráľovstvo na tejto zemi. Také politické Božie kráľovstvo, ale nedopadlo to veľmi dobre. Napríklad protestantskí reformátori vo Švajčiarsku, Zwingli a Calvin sa o to usilovali. Aj teda tam vyhlásili teokraciu, Božiu vládu. Nakoniec to dopadlo tak, že ten, kto neprijal ich vierovku a neprijal ich politickú vládu, kruto dopadol. So všetkými sa porátali trestom smrti. Boh nechce takto vládnuť. Boh nechce diktatúru. Boh nechce, aby sme ho poslúchali, pretože sa ho bojíme. A Boh nechce, aby ho niekto takýmto spôsobom na zemi zastupoval. Varuje nás pred falošnými prorokmi a upozorňuje nás, že do Božieho kráľovstva sa ide inak. Sa ide po trnistej ceste, sa ide úzkou bránou, čiže ide sa tam namáhavo cez obety, cez sebazápor, cez zriekanie sa. A toto mnohokrát ľuďom nevonia. Oni by chceli kráľa, ktorý sedí na tróne. Cirkev je teda tým Božím kráľovstvom tuto na zemi. Ale práve toto kráľovstvo nie je svetské kráľovstvo, aj keď možno v čias stredoveku to tak môže trošku pôsobiť. Pretože vznikol pápežský štát. Ale pápežský štát nie je cirkev. Tak ako dneska Vatikán nie je cirkev a cirkev nie je Vatikán. Keď totiž sa rozpadla Rímska ríša a obyvatelia Ríma boli vystavení plundrovaniu barbarmi, tak nemali žiadneho zástancu. Nebola svetská autorita, ktorá by ich ochránila. A preto rímsky biskup, pápež, sa ujal ochrany týchto ľudí. Zvlášť vynikal pápež svätý Lev Veľký. A tak postupom času stredoveku vznikol pápežský štát. Ale bolo to vlastne územie, ktoré ako svetský vladár spravoval pápež. Tu sa jasne oddelovala svetská moc od duchovnej moci v úlohe pápeža. A potom, keď tento pápežský štát v 19. storočí zanikol, tak hľadalo sa nejaké nové riešenie vzťahov medzi pápežom a vznikajúcimi novými štátmi, pretože samozrejme pápež nemohol podliehať jurisdikcii nejakého jedného svetského vladára. A tak vlastne vznikol Vatikánsky štát, ktorého hlavou alebo vrcholným predstaviteľom je pápež, ale to nie je súčasť jeho apoštolskej úlohy. To sú ako keby dve samostatné veci. A teda ani pápežský štát, ani Vatikán nie je Božím kráľovstvom tu na zemi. Božie kráľovstvo je iné. Božie kráľovstvo je kráľovstvo ľudských srdc.
My nemôžeme Pána Ježiša nejakým spôsobom zobrať, zmocniť sa ho, ako to chceli ľudia, keď ich nasytil 5 chlebmi. Nemôžeme ho posadiť na nejaký trón. On už svoj trón má. Jediné, čo môžeme urobiť, je, že ho urobíme kráľom našich srdc. Vtedy, keď sa mu zasvetíme, keď mu darujeme svoj život, keď budeme žiť a konať podľa toho, ako chce Pán Ježiš. Aby Božia láska a milosť mohla tento svet naplniť tým skutočným svetlom, tou skutočnou žiarou.